Ahoj, ja sa volám Slávka, môj partner je Richard. Prečo sme tu, je vlastne prezentácia našich služieb. Robíme kozmetické poradenstvo a máme kozmetický salón v Zürichu. Sme blízko letiska. Prezentujeme značku Larens. Značka Larens je v podstate kolagénová značka. Je to bez chemických konzervantov, bez chemických zložiek, je to čisto prírodná na problematickú pleť alebo po prípade na vrásky alebo len tak bežné ošetrenie. Prezentujeme takisto doplnky výživy, hlavne sa sústreďujeme na kolagén, ktorý sa užíva vnútorne. A jak dlouho fungujete na švýcarském trhu? Na švýcarském trhu fungujeme 20 rokov. A máme svoju webovú stránku, neviem, či môžem povedať, www.larens.ch. A samozrejme kozmetické služby robíme s touto kozmetikou a špecializujeme sa na hlavne problematickú pleť. Samozrejme, keď má niekto nejaký ťažší problém, tak vieme ho vyriešiť dlhodobo, riešime tie problémy, ale väčšinou máme po pol hodine výsledky. Super. To je velmi dlouhá doba. Proč jste vlastně začali podnikat? Proč sme začali podnikať? Hlavne sme chceli asi pomôcť ľuďom, pretože sami potrebujeme pomoc a to, že to pomáhalo nám, sme zistili veľmi rýchlo a chceme to posunúť ďalej. Nie je to o podnikaní. Ja si myslím, že to robíme preto, lebo pomáhame. Tak to už je úplně poslání. Mám poslední otázku. Co máte radši, raclette nebo fondue? Ťažká, ja mám rada obidve. Ďakujem pekne, hezký den.